Toto je počasie nad Rožňavou. Pôjdeme, sa točím, lebo som na vozíku, hej, sa točím od tej skalky, tu je bod, až po, to je východ stade, na toto sever, hej, východ, západ, no a tu už západ, tu už pomaly zapadá slnečko, bude zapadať o chvíľu. Hej, tu je náš krásny park. No a toto je takéto počasie zavračené, tam vzadu sa zmráka veľmi, ako vidíte. Tak uvidíme, no. Ale že, no, tu robí dneska poriadok, tak neviem, čo ešte by som povedal. Všetko dookola sa otočím, také je počasie nad Rožňavou. Hej, tak vidíte. Tu vidíte, že slnko nám vykukuje ešte. No. Majte sa, dovidenia, rozlučíme